Rómska problematika nemôže byť brzdou diskusie, ktorú v prístupových rozhovoroch vedie Európska únia so Slovenskom i ďalšími kandidátskymi krajinami. Uviedol to dnes na tlačovej konferencii počas rokovania spoločného parlamentného výboru Európskej únie a Slovenskej republiky v Košiciach jeho spolupredseda Hans-Peter Martin. Podľa Martina a jeho slovenského kolegu Petra Weissa ho bude potrebné riešiť nielen s využitím fondov Európskej únie, ale aj participáciou Rómov na integrácii do spoločnosti. Hlavnou stratégiou podľa nich musí byť podpora vzdelania. Prispieť k riešeniu sa pokúsi nadácia Sándora Márahyho, ktorá spoločne s úradom vlády rozbieha projekt vyškolenia 5000 rómskych lídrov. Predpokladaný rozpočet projektu dosahuje podľa našich informácií takmer 0,5 miliardy korún. Súčasťou začínajúceho sa projektu je séria školení rómskych mienkotvorcov. Jedno z nich prebieha tento týždeň v Letanovciach. Máme 8 ľudí v skupine. Z tých 8 ľudí 4 sú Rómovia. Zvyšní 4 účastníci seminára sú obyvatelia obce. Cieľom je ich vzájomná komunikácia a motivácia vybraných Rómov, aby sa stali príkladmi pre ostatných. Je radosť vidieť, že títo ľudia niečo chcú zmeniť. Mám to v srdci a ma to zaujalo, tieto programy. Viete, čo je cieľom dnešného seminára? Áno, viem. Čo to je? Je to dôležité, tento seminár, a mne to zaujalo o to, že na to momentálne mne to baví to, ak to normálne sa začína sa vyjadrovať pekne, slušne a nás preškolia, toto je hento. Druhý mesiac sa robia tieto tréningy a budeme pokračovať teda aj na budúci rok. S potešením človek registruje to, že tí ľudia už ináč rozmýšľajú, ako povedzme pred 2-3 rokmi. Už neočakávajú len od štátu tú pomoc alebo zvonka, ale už sa chcú pričiniť aj oni. Čo z tohoto semináru budete môcť použiť medzi ostatnými Rómami? No, samozrejme, tak by som mal len toľko, no ako nám to, oni nám budú pomôcť. Koho myslíte oni? Tak. Podľa slov odborníkov sa život Rómov v zaostalých osadách zúžil na vykonávanie tých najprimitívnejších činností. Z tohoto uhla pohľadu je výchova 5000 rómskych mienkotvorcov úlohou herkulovskou. Pre Global Marek Baláš, televízia Reduta, Spišská Nová Ves.